Potrebujete získať množstvo kontaktov zo stránok, ktoré tieto kontakty združujú? Dnes si ukážeme, ako získať tisíce kontaktov do Excelu behom pár minút. Zvyčajne by ste to robili manuálne, čo by vám zabralo veľa času. S Datavestigom vieme celý tento proces automatizovať a za pár minút máme hotovo. Poďme na to. V tomto videu si ukážeme, ako získať kontakty na všetkých realitných maklérov, ktorí sú vlastne vypísaní na tejto stránke. Ale ako môžeme vidieť, je tu zoznam realitných kancelárií a na to, aby sme videli kontakt jednotlivých agentov, sa musíme prekliknúť na jednotlivú stránku. Toto nám Datavestigo avšak veľmi uľahčí, nakoľko v prvom kroku my získame všetky URL adresy týchto realitných agentúr a následne v ďalšom kroku z týchto získaných URL adres získame kontakty. Poďme si to ukázať. Tak, v prvom rade sa prihlásite do Datavestiga pomocou linku, ktorý nájdete v popise. Vytvoríte si nový projekt. Ako môžete vidieť, ja už som si tento projekt preddefinoval popredu. V sekcii atribúty uvidíme presne, ktoré dáta budeme získavať. Je to konkrétne názov realitnej agentúry a URL adresa, ktorá je s ňou spojená. Ako môžete vidieť, popis je naozaj v ľudskej reči, tak ako by som to popisoval kamarátovi alebo kolegovi. Nezlaknite sa anglického jazyku, taktiež môžete použiť češtinu, slovenčinu, viac menej hociaký jazyk, nakoľko umelá inteligencia jazykom rozumie. Vždy, keď urobíte nejaké zmeny v tejto sekcii, nezabudnite kliknúť na uloženie zmien, inak by sa vám dáta vymazali. Teraz prejdeme do sekcie Loader. Tu si zvolíme načítanie z webových adries a vložíme adresu, z ktorej chceme tie URL adresy získať, v tomto prípade zoznamrealit.sk. Prejdeme do sekcie Launcher, kde projekt už iba spustíme a počkáme, pokým Datavestigo získa všetky údaje. Tak, ako môžeme vidieť, výsledok tu už máme. Toto je v podstate stiahnutý Excel súbor. Máme tu URL adresy všetkých realitiek, je ich konkrétne 300. Tak, teraz si všetky tieto URL adresy skopírujeme a použijeme ich v našom druhom projekte. Pôjdeme do sekcie Sample Projects, klikneme na projekt Contact Information Web Scraping a dáme pridať do projektov. Pôjdeme do projektu, pôjdeme do sekcie Loader, zvolíme zase načítanie z webových adries, sem vložíme všetky URL adresy, ktoré sme získali v predchádzajúcom projekte. Ako môžeme vidieť, všetky sa nám pekne vložili. Klikneme uložiť a už iba projekt spustíme a zase počkáme, pokým nám Datavestigo získa všetky kontakty na realitných agentov jednotlivých realitných agentúr. Datavestigu to trvalo nejakých 12 minutiek a takto vyzerá náš výsledný súbor v Exceli. Máme tu meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, vlastne dáta, ktoré sme si predtým nastavili v sekcii atribútov. A ako môžeme vidieť, tých kontaktov tu je 1400. Takže zo vším všudy nám celý tento proces trval okolo 15 minút a za 15 minút sme boli schopní získať 1400 kontaktov, čo si myslím, že je naozaj úžasné. Pokiaľ ste človek, ktorý naozaj získava kontakty z internetu a ešte stále to robí manuálne prepisovaním do Excelu, tak mám pre vás riešenie. Tým riešením je Datavestigo a určite každý jeden z vás by ho mal používať, pokiaľ získavate dáta z internetu. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite budeme radi, keď nás zanecháte like a v prípade otázok nás neváhajte kontaktovať, či už na našom firemnom e-maili, ktorý nájdete na našej stránke, alebo taktiež v komentároch tuto na YouTube. Veľmi radi vám zodpovieme všetky otázky.